Maskovanie jednoducho milujem. Tí, ktorí nás sledujú, to veľmi dobre vedia. Dnes vo videu sa s vami podelím o to, aké masky som používala počas leta a hlavne, že ich budem používať aj teraz po lete, pretože to bolo namáhavé obdobie pre našu pleť. Ahojte, moje meno je Alena, som z Kamza Krásov.sk. Pre tých z vás, čo vidia videjko prvé od nás, z našej produkcie, tak sa zameriavame na beauty a na rôzne ďalšie ženské témy, ktoré viete nájsť nielen u nás na YouTube, ale aj na webe Kamza Krásov.sk. Dnešnou témou je maskovanie a respektíve sa s vami chcem podeliť o to, aké masky som ja už v priebehu leta, ale hlavne teraz po lete používala a budem používať a zaradím do rutiny, aby bola moja pleť naozaj hydratovaná, zdravá, nabobtnaná, krásna a bola som s ňou spokojná. Na dnes som si pre vás pripravila 4 tipy a jeden bonusový. A prezradím len, že je to pre tie z vás, ktoré stále na maskovanie nemajú čas. Určite ho po tomto type budú mať. Vďaka Kamza Krásov, mojej práci alebo skôr koníčku, prichádzam po úžasné produkty od rôznych značiek, takže naozaj sa viem dostať ku rôznym čerešničkám. Takže dnešné 4 budú veľmi zaujímavé, ale hlavne čo budú hydratačné a výživné. Toto totižto naša pleť veľmi po lete a počas leta potrebuje. Prvú masku, ktorú vám predstavím, som dostala hneď na jar a bola som veľmi rada. Konkrétne Sotis s ňou prišiel, lebo vynovil kompletný hydratačný rád Hydra H4. Ja som mala možnosť ho aj recenzovať, skúšať a masku som si naozaj zamilovala. Táto hydratačno naplňujúca maska je krémová, odporúča sa dávať 1-2 krát do týždňa. Ja som mu tak aj používala, samozrejme na večer. Okolo tých 10-15 minút, môžete aj 20 a nechať vstrebať a potom zvyšok len očistiť. Je výborná v tom, že naozaj tá hydratácia je fantastická, krásne naplní, rozžiarí, tú pokožku akoby obnoví a zregeneruje. Ja tú líniu poznám už dlho a používam ju, keďže moja pleť je suchá a som rada, že ju vlastne inovovali a pridali tam nové zložky. Medzi tie zložky patrí peptid z jarabiny a extrakt zo špeciálnej huby a tá huba sa volá Boletus. Doplním, že samozrejme obsahuje aj našu veľmi obľúbenú kyselinu hyaluronovú, konkrétne s vysokou molekulovou hmotnosťou. Ja som zbožňovala už jej predchodkyňu, ale vďaka týmto dvom novým zložkám myslím si, že je ešte o to viacej účinnejšia. Ja sa teším, že stále prichádzajú s nejakými novinkami a patentami, ktoré našej pleti vyslovene sedia. Čiže toto je môj prvý zo 4 favoritov. No a keď ju zoženiete, vychádza okolo 50-55 eur a viete ju zohnať priamo na Sotis.sk alebo vo všetkých salónoch, ktoré s touto salónnou značkou pracujú. Dvojka je môj tohoročný letný objav, pretože od značky Matis som dostala rovnako k recenzovaniu celú líniu, nie len túto masku. Nová línia, ktorá sa volá Réponse Fondamentale. Je to krásna fialová línia, z ktorej som dostala všetky produkty, ale link vám dám dolu pod video na celú recenziu, ktorú sme vám pripravili, ale táto maska za mňa je z celej línie úplne top. Aj táto maska Fundamental Authentic, samozrejme vo svojich účinkoch hlavne pomáha hydratovať a vyživovať a revitalizovať pleť. Mňa, čo naozaj zaskočilo, bolo to, že sa skladá z 2 zložiek, ktoré nie sú naozaj pri maskách bežné, a to je gel a krém. A vy si tú masku vlastne sami po otvorení zarábate, pretože si zmiešate gel aj krém a následne vytvoríte veľmi príjemnú, úžasnú, krásne parfumovanú konzistenciu. Moja tá prvá skúsenosť bola naozaj ohromujúca, pretože táto maska je jedna asi z najviac hydratujúcich masiek, ktoré som mala možnosť vyskúšať a aj vďaka tomu mám už pripravenú druhú. Takže pokiaľ máte naozaj dehydrovanú pleť, čo už nie je len známkou leta a pôsobenia slniečka, ale veľa ju máme naozaj počas celého roka všetky, tak toto je vec, ktorú by sme mali mať zaradenú ako doplnkovú starostlivosť. V jej vnútri sa opäť nachádza kyselina hyaluronová, rovnako aj olej z maslovníka a potom tam vieme nájsť aj kaméliový olej a zmes citrusov. Keď to zhrniem, tak našu pokožku upokojí, zregeneruje, vyživí,
zhydratuje. Pokiaľ vás zaujala, chceli by ste si ju vyskúšať, tak ju nájdete v sieti Fun Parfumerie, či už v kamenných predajniach alebo ich e-shope a vychádza okolo 40 eur. Mali sme tu krémovú, klasickú masku, potom sme tu teraz mali masku, ktorú sme si sami zmiešali z krémovej a gelovej konzistencie a ja prejdem na masky, ktoré mám strašne rada a to sú masky, konkrétne táto je bioflísová maska a sú to masky, ktoré si otvoríme, rozbalíme a aplikujeme a následne po použití aj veľmi rýchlo dáme dolu. Čiže máme tu bioflísovú masku od Juveny z ich radu Mastercare a túto masku ja používam možno už viac ako 2 roky a pravidelne si ju zaraďujem do svojej rutiny. Je to omladzujúca a osviežujúca maska, ktorá pomáha odburávať tie príznaky stresu, ktoré máme na pleti a rovnako aj mimické vrásky. Aj keď síce primárne nie je hydratačná, ale hydratuje, ale hlavne pomáha udržiavať hydratáciu vnútri v pleti. Ja ju veľmi rada používam vtedy, keď nemám úplne toľko veľa času a väčšinou popri nej niečo robím, typu žehlenie, pretože je to maska, ktorú naozaj otvorím, odstránim z nej vrchný a spodný obal, veľmi krásne prilne, má veľmi dobrý tvar, nie je ani malá, ani veľká svojimi rozmermi. Aplikujem si ju, vytvorím ako kebyže druhú moju vlastnú pleť, nechám si ju pôsobiť. Rada pre vás, obsahuje toho séra vnútri naozaj veľmi veľa. Ja robím to, že tie obaly, ktoré sú rovnako napustené, využijem a prejdem si po rukách a tým pádom aplikujem to sérum z masky aj na ruky. Následne ešte vytlačím zvyšky a aplikujem si ich na celý krk a dekolt, niekedy aj 2-krát. Pokiaľ vás zaujala a máte túto formu masiek, či už bioflísových alebo látkových veľmi radi a v oblúbe, tak viete si ju objednať z Fun Parfumerie. Cena je približne okolo 20-23 eur. Ja naozaj mám z každého rožka troška, lebo je veľmi dobré masky striedať, aby si naša pleť na ne nezvykla a tým pádom striedať účinné látky. Samozrejme s rozumom, poznať svoju pleť a aktuálne je to naozaj pár týždňov alebo cca mesiac a pol, kedy bola uvedená Apivita, nová značka, ktorá je prírodná. A konkrétne ja som mala možnosť vyskúšať už niekoľkokrát túto masku, ktorá je maska na tvár, konkrétne Royal Jelly a je to maska, ktorá v sebe obsahuje materskú kašičku od včielok. V balení máte bežne dve, teda ja už mám len túto jednu poslednú. Veľké plus je, že tým, že to máte v takomto jednorazovom balení, naozaj krásne tých 8 ml vejde na celú tvár, dokonca krk aj dekolt. Viete si ju zobrať, ja som ju mala so sebou aj na dovolenke, je to praktické, naozaj je to v takomto obale, či už si zoberiete obidve alebo roztrhnete. Aj Royal Jelly je revitalizačná a spevňujúca maska, pomáha hydratovať a má v sebe prírodné zloženie, lebo toto je zasa značka, pokiaľ obľúbujete naozaj prírodnú kozmetiku, tak môžete siahnuť práve po Apivite. Prírodných zložiek je tam naozaj veľa. Okrem materskej kašičky tam vieme nájsť aj extrakt z čínskej ďatle, následne neroli esenciálny olej a potom tu máme grécky tymianový med, medík, včielky a to je základ aj celej značky, olivový olej, bambucké maslo, kyselinu hyaluronovú a srvátkový proteín. Po použití maska krásne pleť nabobtná, vyživí, spevní a aj hydratuje. A to je vlastne to, čo ja očakávam a čo aj potrebujeme po lete. Potrebujeme po lete hydratovať a naozaj vyživiť až do hĺbky. Ja mám týchto masiek takto viacej a ešte oveľa viacej a je to preto, ako som spomenula, ich účinky sú rôzne, aj keď podobné, ale majú rôzne účinné látky, ktoré majú obsiahnuté a preto si ich striedam. Produkty prírodnej značky Apivita nájdete v lekárniach Dr. Max, či už na ich e-shope alebo v niektorých vybraných lekárniach. A ak vás zaujíma cena, tak vychádza dvojbalenie, čiže dve masky okolo 4,90. Ja budem veľmi rada, keď mi napíšete vy, či a aké masky práve v tomto období používate a na čo sú zamerané, ako ste s nimi spokojné. A pre tie z vás, ktoré stále nemajú čas na maskovanie, tak mám ešte spomínaný jeden tip. Určite poznáte trend, ktorý prišiel niekoľko rokov dozadu a konkrétne bolo to nočné maskovanie, tzv. Tie sleeping mask. Ja používam niekoľko, mám tu napríklad túto sleeping mask, ktorá je z CBD a má zároveň aj anti-age účinky. Takže ak hovoríte, že nemáte na maskovanie čas,
Stačí si dať nočnú masku, sleeping mask namiesto krému a nechať pôsobiť celú noc. Ak máte ešte k týmto maskám, ktoré som vám predstavila a používam ich pravidelne, ďalšie otázky, určite mi napíšte. Rada sa o tie svoje skúsenosti, ktoré mám, s vami podelím. Rovnako nás poteší každý jeden like či zdieľanie. No a ak chcete a zaujíma vás téma ďalších masiek, ktoré používam, rovnako sa pýtajte, napíšem vám dole. Po prípade budeme veľmi radi, keď nám dáte vedieť, aké druhy produktov, o akých by ste chceli vedieť, ktoré používame, sú podľa nás overené a veľmi dobré, tak rovnako nám napíšte dolu. Ja vám ďakujem a budem sa tešiť opäť v ďalšom videu a prajem vám krásny deň. Vidíme sa na kamzakrasov.sk.